Oslavy svojich 60. narodenín dnes prežíva pán Dušan Kováč z Banskej Bystrice, Radvane. Dobrý deň, pán Dušan. Milý oslávenec, vedzte, že rok k roku pozvoľna sa radí, do knihy života píše nové riadky. Preto dnes postoj a obzri sa spiatky. 11. augustový deň v kalendári vyvoláva emócie v tvojej tvári. V živote upísal si sa motorom, stal si sa profesionálnym šoférom. Práca vodiča je povolanie ťažké, sprevádza ťa až k tvojej 60. Byt sa stal tvojím domovom, i keď stále banuješ za dedinským životom. Citlivou náladou zmysly ti omámia, keď začuješ zvuky folklóru z Detvy i Podpoľania. Čo zaželať ti v tento slávnostný deň? Zdravia, lásky a spokojnosti len. Naďalej popíjaj vínečko, spievaj a s veselou náladou sa na svet pozeraj. Ži pre radosť, ži pre šťastie, ži pre všetko, čo je krásne. Srdečne blahoželá brat Milan s manželkou Dankou, pripájajú sa Danka a Katka s rodinami. Keď som išiel do Bystrici, do Bystrici, do väznici.
Не плачьте, вечерне очко, но я не видите, вима не сто. Эй, поясни, сам режа. Селеза, окованный, боясный, обрежами, возле. Gratulačné.